Ahoj, moje meno je Lex Narrator Player a vítam vás pri dnešnom informačno-tagovom videu. V tomto videu budem hovoriť nejaké informácie ohľadom kanála a zároveň v druhej časti videa by som sa presunul k tagu 10 náhodných otázok o mne. Nie otázok, ale 10 náhodných vecí o mne. Čiže sa môžete niečo zaujímavé dozvedieť. Takže myslím, že by sme mohli začať s tou informačnou časťou. Keďže skončila Jeff the Killer séria a posledná časť nemala až taký dobrý ohlas, samozrejme viem prečo, pretože tie filmové sekvencie neboli takej kvality, ako som očakával. Akože skúšal som to napraviť v editovacom programe, ale bohužiaľ sa mi to nepodarilo. Ako môžete zase počuť, papagaj reaguje. To by bolo k sérii Jeff. Samozrejme, ak budem mať niekedy príležitosť, zase by som túto časť úplne na novo spravil a tú starú zmazal, čiže bol by v podstate ako keby remake. Dobre, teraz v podstate prichádza taká otázka, že čo ďalej? Rozhodne by sme chceli ostať pri creepypasta žánri a chceli by sme spraviť nejaké ďalšie série, plus ešte cez nejaké prázdniny zimné by sme zase spravili spoluprácu s nejakým youtuberom z blízkeho okolia. To by bolo, myslím si, že zase celkom zaujímavé. Čo vám chcem akože tak špeciálne povedať je, že chystáme projekt, v ktorom by sme mohli dostať 500 eur, čo si myslím, že je celkom slušná čiastka. A za to by sme si nakúpili vybavenie, mikrofón by sme si kúpili kvalitný USBčkový, ďalej by sme kúpili program na editáciu zvuku Adobe Audition, čo si myslím, že by bolo úplne super, keby sa nám podarí, a zrovna to máme vyrátané, ja to mám vyrátané tak, že do tých 500 eur sa zmestíme, čiže to bude super. Mali by ste o mnoho kvalitnejší zvuk ako z týchto jackových mikrofónov, pretože moja zvukovka PCčku je absolútne slabá. Jeden človek, nejdem ho menovať, sa ma pýtal, že či ešte budem niekedy spolupracovať s nejakými youtubermi. Ako som povedal, plánujem to do budúcnosti, ale momentálne v najbližšom mesiaci určite nie. A keďže teraz ma napadlo, že samozrejme všetci to už vieme, začala škola, videá nebudú vychádzať tak často, ako vychádzali posledný týždeň prázdnin alebo posledné 2 týždne, že v podstate takmer každý druhý deň bolo video, až v podstate tie posledné 3-4 dní som bol neaktívny, pretože som nemal nápada ani chuť nič robiť. Psychicky som sa pripravoval na začiatok školy. A keďže ešte stále chodím do školy, tak tie videá nebudú vychádzať tak často, ale sľubujem, že cez víkendy sa vám budem nejak hlásiť, budeme sa snažiť robiť nejaké veci. Čo sa týka nahrávania ďalších creepypast, povedzme, že by som mal niečo napísané, iba že ešte s tým nie som spokojný, nechcem to ešte poriadne dávať na net. Tak, to by sme mali k začiatku školy a myslím si, že by sme mohli prejsť na 10 a možno aj viac náhodných faktov o mne. Lex Narrator Player je sklbenina 3 slov. Lex je skratka zmena Alexej, ktoré som vymyslel jednej mojej postave. Narrator znamená v preklade z angličtiny ten, ktorý číta, čiže rozprávač. A player, hráč, čiže že rád hrávam hry, zároveň robím nejaké iné veci, čo sa týka hry. Druhý fakt. Som zaťažený na sériu Assassin's Creed. Tretí fakt. Som saxofonista. Štvrtý fakt. Máme papagája, ktorý sa volá Kubo. A to sa dozviete z ukážky. Ako som už avizoval, som školou povinný. To je fakt číslo 5. Fakt 6. Takto, 6. Fakt. Medzi mojich obľúbených youtuberov patrí Mr. Creepypasta a všetci creepypasta narátori, Miuži a PewDiePie.
Zo slovenských je to samozrejme klasika Gogo, Explo a v poslednej dobe začínam sledovať aj takých úplne začiatočníkov, pretože viem, aké to je a snažím sa ich trošku povzbudiť. Prečo sa voláme Háveť? Je to také zvláštne, ale je to v podstate skratka, keď si zoberiete iba písmená H, V a D, tak z toho vznikne jeden názov a medzi tie písmená ako iniciály sa dali už len samohlásky, že Háveť a vzniklo to a je to podľa mňa celkom milé. S umeleckým prednesom som začal v 3. triede, ale keďže som si nesadol s učiteľom dramatického, taký zvláštny chlapík, ale akože inak celkom fajn. Ide o to, že som začal, nesadli sme si a ako som začal, tak som aj skončil. A aktívne som sa začal umeleckému prednesu venovať v 5. triede, sa mi vidí. Napísanie jednej série mi zaberie asi tak 3 mesiace. Áno, som pomalý, viem o tom, ale keď múza nekope, tak nekope. Nič sa s tým nedá spraviť. S YouTubeom som začal pretože som si myslel, že to bude dobrý nápad. Ako sa ukázalo, je to dobrý nápad. Iba že to žerie strašne veľa času. Skutočne. Aj keď vám to možno nepríde, ale kým som zeditoval úplne prvého Jeffa, moju spoveď, tak to trvalo 3 dní, pretože som v tom vôbec nebol zbehlý. Druhý Jeff ten trval, čiže Sandrina spoveď trvala 1 deň, pretože tam toho nebolo až tak veľa. Simonov príbeh, čiže Jeff the Killer prvá časť, tu som editoval 4 dní, pretože sme každú jednu postavu nahrávali separé a potom som to doma musel zliepať do hlavnej linky, z tej ďalšej vedľajšej linky som musel chytiť, prekopírovať, prilepiť, dať tam adaptatívny noise filter, čiže všetok šum, aby odstránilo, potom som to dal normalizovať, samozrejme ten šum sa tam vrátil. To bol horor. Používam kameru Toshiba Camileo P10 mikrofón, ktorý momentálne používam, je to Hama za 250, kúpil som ho v Kauflande, sa mi zdá. A program na zvuk mám Audacity. Mám rád hity 80 rokov, 70 80 rokov, pretože vtedy sa podľa mňa produkovala najkvalitnejšia pop music. Nezabite ma za to. Dobre, tak to by bolo na dnes všetko. Do tohto tagujem 4 ľudí, pretože som až taký dobrý človek. Tagujem Happy Cubera. Viem, že ma za to zabiješ. Ďalej tagujem jeho kamaráta Fincubera. Dúfam, že to je nie Fincuber, Funky Cuber? Áno, asi to bude Funky Cuber, lebo si to už nepamätám. Moja úžasná pamäť na mená na ksichty. Ďalej, za toto ma asi niekto totálne zabije. A ďalšieho tagujem jedného saxofonistu, ktorého osobne nepoznám, ale videl som jedno video, ktoré postol na net. Musím povedať, že je to perfektný saxofonista, čiže tagujem saxofonistu z kanálu Bodyman. Inak, ak by ste ho chceli podporiť, link vám dám dolu do popisku. Takisto ako na ostatných youtuberov, ktorých tagujem. A štvrtý... ten ma zabije. Next Narrator. Dobre, tak toto by bolo už naozaj všetko. Ja sa s vami lúčim a prajem vám pekný deň.